Vybehal si sa do syta? Áno? Ty si krásny, Jack. No, ukáž tie zubky. Kde máš zubky? Kde máčik zubky? No, krásne sú. Jasné, jasné. Fuj, čo to tam máš za bordel? No, kde máš aportiček? No, kde máš aportiček? Panička ti ho schovala, že? No, kde je? Hľadaj. Hľadaj aportiček. No, hľadaj. No, kde je aportiček? Kde ho máme? Kde ho schovala panička? Kde schovala panička? Ježiš, ty si ho našiel, ty čuňák jeden. Našiel všetko. No, tak akože, tak toto bolo celkom fajn, Jack. Tak, dobrý, Jack, dobrý. Poď sem, poď. Nenecháme ti aport obžúvať. Poď sem. Jack, pusť. Ježišmaria, aj kamerovať, aj ťa regulovať, to je ťažké. Jack, pusť. Pusť aport. Tak, máš šťastie. Ale prestaň. Čo to má byť? Aport je schovaný. Tak. Poď sem, miesto. Tak. Sadni. Sadni, Jack. Sadni. A ľahni. Ale riadne si ľahni. Tak. No, Aleš. Dobre? Tak. Dáme si pauzu, Jack. Do kamery úsmev. Kuk. Jack.